Ako to už býva, človek hľadá jeden príbeh a objaví ďalších 10. Presne to sa mi stalo, keď som sa rozhodol vydať sa do Ilavy. Zo pár náhodne objavených pohľadníc vo mne vyvolalo túžbu zistiť o tomto meste viac. Najprv sa tam však musím dostať. A veru, z miesta môjho trvalého pobytu je to do Ilavy po diaľnici pekná nuda. Tentokrát som dostal na presun k dispozícii auto, ktoré bolo vyvíjané na horské talianske serpentíny. A tak uznáte, že Alfa Romeo Stelvio si zaslúži viac ako diaľnicu. Riadiť Stelvio je čistá radosť. A tak som sa cestou z Trnavy do Ilavy dostal na Fačkovské sedlo, Rajeckú dolinu, až som nakoniec svoju pohodlnú a mimoriadne zábavnú cestu ukončil pred väznicou. Tento objekt sa v Ilave nedá minúť, a to už pekných pár rokov. Niekdajší hrad bol niekoľkokrát prestavaný a doplňaný o ďalšie budovy. Slúžil aj ako kláštor a od 19. storočia je jeho hlavným využitím nápravno-výchovný ústav alias väznica. Je to zvláštny pocit mať v strede mesta krásnu historickú budovu, ale ešte zvláštnejší pocit je ísť do toho oploteného komplexu, do kostola. A presne to sa v Ilave deje a spravím to aj ja. Nejdem však do kostola, ale pod kostol, kde sa nachádza neuveriteľne veľká kláštorná krypta. Práve tu sa v minulosti uskutočnil aj útek väzňov, ktorí sa prekopali cez obrovské múry väznice. Veľmi im to však nepomohlo, pretože zostali uväznení práve v krypte, kde boli znovu odchytení. Samotná krypta má 10-metrovú výšku a o jej účele už viac môj dnešný hostiteľ. V kláštornej krypte boli pochovaní zo začiatku samotní reholníci, neskôr rôzni donátori pre miestny už farský kostol, ale aj bývalý rakúsko-uhorský minister železníc Pôšt Gabriel Baroš, ktorý tu bol pochovaný prechodne necelé 3 roky, nakoľko bolo postavené jeho mauzolom historizujúcom slohu, ktorý sa nachádza v miestnej časti Kolbušice na miestnom cintoríne. Po ceste za objavovaním osobnosti Gabriela Baroša sa zastavím v kašteli, pretože i ten Kolbušice majú. Dnes je síce zrekonštruovaný a slúži na spoločenské udalosti, no jeho niekdajšia krása je už nenávratne zničená. V minulosti tu okrem veľmi pestrej záhradkárskej výstavby rôznych vzácnych rastlín bol i veľký skleník. Pamätníci najväčšej slávy tu však stále stoja. Sú to tieto tri majestátne platany, ktoré majú odhadom 200 rokov. Cesta však vedie ďalej, a to k mauzoleu na miestnom cintoríne. Skôr ako sa tam dostanem, povedzme si trochu viac, prečo bol Gabriel Baroš významnou personou Slovenska. Zasadil sa o reformy v rámci uhorského štátu, nakoľko zjednotil poštu s telegrafom, zasadil sa o postavenie železnice, dokončenie železnice z Bratislavy do Žiliny. Takže keď aj teda cestujeme železnicou, tak je to aj jeho veľkým dielom. Podielal sa na mnohých veľkých štátnych projektoch za čas Uhorska. Ak sa pozrieme na jeho úspechy bližšie, tak sa mu napríklad osamostatnením uhorskej pošty od rakúskej podarilo zrýchliť doručovanie zásielok. Následne sa mu podarilo zjednotiť poštu s telegrafom a v neposlednom rade zoštátniť a rozšíriť prevádzku telefónu. Počas jeho ministrovania sa podarilo skutočne znateľne rozšíriť i železničné trate na vtedajšom Uhorsku. Staval mosty, reguloval tok Dunaja, ale hlavne výrazne pomáhal ekonomickému rastu nášho regiónu. Cez to všetko sa o ňom dozvieme len málo a nepatrí medzi osobnosti, ku ktorým sa Slovensko hlási. Osobnosť Gabora Baroša, myslím si, nie je docenená. Možno aj z toho dôvodu, že popri tej svojej usilovnej práci, ktorú celý život nejakým spôsobom praktizoval, bol aj zakladateľom Hornouhorského vzdelávacieho spolku, ktorá bola ako keby taká, nehovorím, že nástupnícka organizácia po Matici slovenskej, ale bola to organizácia, ktorá vo veľkej miere prevzala majetok Matice slovenskej. A táto organizácia, Hornouhorský vzdelávací spolok, vzdelávala Slovákov.
k jeho vzťahu Slovákom sú rôzne informácie, či už pozitívne alebo negatívne. A skôr si myslím, že kvôli tomuto vzťahu k Slovákom nie je v dnešnej dobe docenený. Rodáka z Pružiny majú však vo veľkej úcte naši južní susedia, a tak nie je žiadnym problémom nájsť v Maďarsku jeho sochy, pomníky či dokonca ulice pomenované po Gabrielovi Barošovi. U nás je to s hľadaním pamiatok trochu zložitejšie. Keď prechádzame po hlavnej ceste z Trenčína do Žiliny, vidíme jeho veľkú hrobku, ktorá sa nachádza na miestnom kolúžitkom cintoríne. Ale keby sme chceli po Gabrovi Barošovi ďalej pátrať z hľadiska nejakých tých pamiatok, tak by sme mohli prísť síce do dodnes zachovanej tzv. Barošovej vily, ktorá sa nachádza v Kolbušiciach miestnej časti, ale nie je do takej miery zachovaná ako v čase jeho života, nakoľko v priebehu 20. storočia bola táto zaujímavá stavebno-umelecká historická pamiatka tak rekonštruovaná, že sa dodnes na nej nezachovali žiadne historické prvky. Gabrielovi Barošovi sa stala osudná práve práca. Pri nej sa nakazil brušným týfusom, na ktorý 9. mája 1892 zomiera. Deň úmrtia Gabriela Baroša bol vyhlásený za štátny smútok v Uhorsku. Gabriel Baroš zomrel pomerne mladý, vo veku 44 rokov, v roku 1892, keď sa vracal z inšpekčných prác v rámci stavby železných vrát, ktoré sa dnes nachádzajú v Rumunsku. Bol pochovaný vo farskom kostole v pôvodne kláštornej krypte v Ilave za veľkých smutočných oslav, smutočnej spomienky v roku 1892 a do pomerne historicky zaujímavej stavby mauzolea v Kolbušiciach, čo je miestna časť Ilavy, bol vlastne prenesený v roku 1895, kde leží dodnes. Do Ilavy ma pritiahol paradox. Je totiž paradoxom, ako dokážeme nájsť slovenské korene a hrdo sa hlásiť k osobnostiam, ktoré sú aktuálne populárne a ktoré dokonca ani nemusia vedieť, že dáke Slovensko existuje. A na strane druhej sa snažíme takmer vymazať ľudí, ktorí sa nespochybniteľne podielali na hospodárskom raste našej krajiny. Ale zase, aby som nebol úplne nespravodlivý, Gabriel Baroš má aj v Kolbušiciach svoj pomník. Nájdete ho v jednosmerkovom ľudisku na Slepej ulici. Dovidenia na budúce.